Týranie psov v osadách pripomína barbarské scény. Asociálni osadníci ich často pre zábavu mučia, sťahujú z kože a nechávajú kruto zomierať. Niekedy ich dokonca vyvárajú a jedia. Ochrancovia zvierat skúšajú tomuto týraniu zabrániť. Utrápených psov zachraňujú a umiestňujú do preplnených útulkov. Toto však samotný problém týrania zvierat nerieši. Ten sa len nabaľuje a naďalej odsúva. Vidíme, že rôzne polovičaté riešenia vôbec nezaberajú. Osadníci aj naďalej veselo kradnú, týrajú a bohužiaľ aj zabíjajú psov. Zákony sú slabé a nedodržiavajú sa. Minister vnútra si zatvára oči a polícia nekoná. Tento stav skrátka musíme zmeniť. Už tej brutality stačilo. Politici nesmú mať len plné ústa reči. Politici musia konať. Hnutí Republika preto prichádzame s návrhom zákona, ktorý by chov psov v nelegálnych osadách zakázal definitívne. Navrhujeme, aby bolo možné psov držať a chovať len na legálne užívaných pozemkoch, čiže nie v nelegálnych osadách. Vďaka tomuto zákonu by sa počet týraných psov v osadách výrazne obmedzil. Avšak samotné schválenie zákona nestačí. Preto žiadame vládu, aby náš zákon proti týraniu zvierat podporila a následne ho aj reálne vymáhala. Pretože tých, ktorí zvieratá vedome brutálne týrajú, treba potrestať. Umožníme spoločne aj zvieratám žiť bez utrpenia. Urobme svet lepším miestom. Zastavme týranie zvierat.